Dobrý večer, vážené dámy, vážení páni, dievčatá a chlapci, dobrý večer všetkým. Je mi cťou, že vás môžem privítať v našom cirkuse. Čakajú na vás krásne, neuveriteľné a magické vystúpenia. Prosím, privítajme spolu Nikoletu, ktorá túto show odštartuje. Ďakujeme za potlesk pre našu Nikoletu, skvelú bubeníčku, rodičia musia byť určite extrémne pyšní.